Ahoj, ja som Blabina a dnes ti ukážem, že aj facepainting, ktorý má takéto krivé čiary, dokáže vyčariť úsmev na tvári. Moje návody sú také ľahké, že si ich doma dokážeš namalovať aj ty. Áno, áno, napríklad táto mačička by kľudne mohol byť aj zajačik. Tak si dnes spolu namalujme zvieratka na tvár a popri tom sa aj naučíme, ako sa volajú po anglicky. Ladybird. Rabbit. Chick. Z labkovej patroly dog. Macko uško, alebo po anglicky bear. Butterfly. Dinosaur. Snail. Polar bear. Giraffe.